A som raz dostal boxerom takú šupu Najhorší zážitok. a SBS-karo aj za ucho. Čo si spravil? Tak doma vyťahol týpek pištol, tu máme jazvu. Čo si videl v jeho očiach? Ale v jeho očiach som videl to, že je úplný sráč. Prvý úder, keď padne. A ten prišiel iba, to čo? Pozor! Čo si zabudol? Ples do kopačka na stole. Mal som jednu potičku, že od krvi bol je tak. Otvoril kufor, v kufri píly motorové, štartoval dole a celý. Priatelia, vítajte pri novom dieli podcastu Premlčané. Moji dnešní hostia sú bratia, ktorí začali točiť videá na sociálnych sieťach len nedávno, ale aj tak už vyskočili na Instagrame minimálne polovici Slovenska a už ich pozná skoro väčšina. Sú to Štefan a Ondrej Binderovci, alias Vybavenko chlapci. Čau. Čaute. Čauko, díky moc. Dneska už po druhýkrát sa vidíme, máme na seba šťastie a takto rovno na úvod by som sa vás chcel opýtať, že ste veľmi rozbehaní, od dneska máte miliardu povinností, ale poďme tak ku vám také minulosti nejakej hneď od začiatku, aby ste sa predstavili mojim ľuďom, fanúšikom, že vlastne odkiaľ pochádzate a aké ste mali vlastne voľaké také detstvo, skratke. No, takže skrátke, to musíme skrátke, lebo je toho veľa. Veľa. Takže pochádzame zo Svätého Antona, čo je pri Banskej Štiavnici. Tam sme vyrastali, takže s otcom, keď sa rozvedli, tak mama bývala v Štiavnici. A detstvo, je to akože... Taká divočina, no taká podľa mňa vojenská škola, ktorá nás ako keby naučila dnes rôzne veci, ktoré by možno mládež dneska chcela vedieť. A dneska nie sme takí pudlíci, ktorí v podstate, ja neviem, nejaké také rúry pre nás, hej, ktoré sú nejaké také priteplané, ktoré jednoducho nejakým spôsobom sa nevedia správať. Máme nejaké svoje priority, hodnoty, ktoré sme si v podstate nastavili a dnes máme nejakú rodinu s deťmi, čiže to je úplne pre mňa to top, čo som si odniesol ako keby z tej výchovy a vieme sa správať, máme úctu, máme rešpekt rodičom a k starým rodičom, to je pre nás úplne že najviac a možno aj to zlé, alebo niekto to berie ako zlé, my to bereme ako ponaučenie, my to bereme ako dobrú skúsenosť, tak tu dneska využijeme v to, aby sme boli lepšími ľuďmi. Ale keď sa vrátime k tomu detstvu, tak akože to detstvo bol masaker, lebo my sme vyrastali na farme, kde sme proste poznali iba robotu. Ja viem, že aj niektorí dneska vyrastajú na farmách, ale kvantum ľudí nie, hej, a hlavne na nejaký smer, kde sme, ale u nás, my sme mali jediný v tom okolí pri Štiavnici farmu, takže u nás aj vyrastalo kvantum detí, ale náš otco bol úplne, že čistá vojenčina a že dobrá čistko človek, ale nemali sme nič odpustené, proste, že aj také, že sme, a proste od rána, že teda od pondelka do nedele, či bol sviatok, či nebol sviatok, stále sme stávali ráno o 5:00, to proste, ja to stále akože vravím, takže niektorí ľudia, aby si to uvedomili, že niektorí cez víkend majú stáť napríklad i pomôcť rodičom a sú takí, že proste nahnevaní alebo tak, ale my sme nemohli povedať, že prísť domov, ja nejdem robiť, alebo tak. Čo si, náš otec mal ozaj, keby ľudia dneska, on s nami takto behal, ľudia by ho videli, ľudia, keď ho videli, tak by už taký rešpekt, lebo to bol chlapisko, klobúk mal v takom rančerskom ručiska, raz taká ako ja, a že aj také napočal do troch, museli byť prechystaní a ten, aj zle, keď sme robili, lebo ja som bol taký troška horší, čo týka ako detstva. Ty si bol aj párka zo školy presunutý. Presunutý som bol 3-krát, takže som bol na 4 školách, čo ma presúvali furt, ale že ozaj, že robil zle, že ja neviem, také, že som išiel po chodbe, vytrhol som hasiaci, proste vystriekal som ho, alebo sedeli sme tabu, som strhol proste pred hodinou, aby sme sa nemuseli učiť. A také normálne veci. Úplne, že ozaj hovadiny, pamätám si, keď som mal potičku, keď ma bolo brucho, bol som hladný, tak som prišiel ku triednemu, že krče mám v bruchu, neviem čo, ja tým, že som bol zlý, mi to nechceli veriť, vieš, že ja si vymýšľam a tak. No a som mňa spravil srandu, ja to nemám rád, keď niekto sa mi zasmie do tváre, no a ja som bol asi šiestak, vravím, dobre, ja vás jebem, takú šupu som dal do dverí, hneď diera, vyšiel som vonka a Ondrej, čo za psychopata. No ale o 15 minút prišiel oco, stiahol ma na záchody, hneď som dostal 5 rán od neho, takže mne, aj to je ozaj, že ja som bol najviac bitý z nás, bratov, preto to je také, mi zaujímavé, že keď som pobehal vonka, niekto mi povedal, že ako to vraví, ale ja ti strelím a uvidíš, vieš, alebo taký chlapec, že keď ti dám za ucho, to pre mňa to bolo vždycky vtipné, lebo moji bratia vedia, že aký som ja dostal závšiska od oca a keď ťa udrie človek s takou ručiskou a nie je baraz, vieš, ale pravidelne, tak si bol akože na to zvyknutý, no ale akože čo sa týka toho detstva a všetkého, to bol
Čo také, napríklad, čo také zahrania, že staneš o 5 ako malé deti a život na farme, čo ste také konkrétne robili najviac? Išli sme sa koniec proste staré o dobytok. Ale zaujímavé to, že my sme mali, ty, že to robil každý deň, tak si už vedel, čo, proste my sme normálne stali, obliekol si sa a my sme mali proste, hej, že dom a kúsok si prešiel, už si mal hneď automaticky si otváral sliepky, lebo tie boli nad domom a stále si prešiel kúsok, už si mal ranč. Takže ty si mal každý deň tú pravidelnosť. Ocino prosí iba, že už ide do maštále, takže on automaticky už prešiel tým chodničkom na ranč a on išiel za ním a ja som vyšiel sliepok, my sme mali 260 sliepok alebo 250, neviem. Takže kým som ich nachoval, išiel som hore a prišiel si už ako chlapec 8 rokov, 9, 10, 11, seno, proste navážať všetkým koňom, mali sme nejakých 12-13 koní. Vieš, a to sa ti nezdá, ale ty si ako ešte chlapec, ktorý nie je dozretý a už proste musíš nabrať na vidli kopu sena a ideš a nesieš to, ja neviem, 50 metrov do maštale. Proste všetko vyhrábať, im vyčistiť boxy, nahádzať to na fúrik a proste ďalších 50-60 metrov si musel ísť na hnojisko, nahádzať, že ten život, že čo sa týka tých farmáčia, to bol masaker, lebo ozaj, že ten, kto má farmu alebo vyrast, tak vie, aké to je, ale druhí ľudia to nevedia pochopiť, lebo to kým si vyčistil všetky tie boxy a teraz si predstav, ako malý chlapec ideš už tým koňom, ktoré mali, ja neviem, 200, 300, 500, 600 kilové a sme sa aj troška aj báli a tak akože od mladého veku sme už išli do takých adrenalínov, ale ako to mám povedať, že aj dokonca najstarší brat, už keď som spomínal takúto výchovu, tak najstarší brat, keď ja som ešte nebol na svete, mal nejakých, ale nie, to je jedno, bože, rok, 2 som mal, tak mali sme ešte, keď sme nemali ranč, tak mali sme 2 kone v maštali a Nomaj robil zle a otco ho Nomaj šupol ty koho medzi tie kone. A Nomaj o 2 ráno prišiel pre Nomaj večer tam dal, o 2 ráno prišiel pre čo nám vravila. Takže to... Ale rôzne veci, keď sme aj sa príklad pobili alebo pohádali, čo bolo pravidelne na dennodennej báze. Fúr sme sa bili. Tak vieš, aj keď som náhodou, že v podstate ja za nič nemohol, tak on ma zobudil. Dostal som ešte predstavu aj ja, že prečo spím a prečo sa nebijem. A nakoniec si toho dňa alebo v noci sme išli zbierať proste na pole kamene a to nikto nevidí, vieš, veľa ľudí povie aj z našich rodín, že OK, že to tak nie je, že to oni ho tak nevideli, ale to nie je sťažovanie, a my vôbec sa na to ani na jednu vec toho nehneváme, ale to je to, že o polnoci v noci, alebo o 12:30 v noci ísť proste zbierať na pole kamene, vyzbierať ho celé a ráno vstať, ísť 2 hodiny sa vyspíš, potom ideš ku koňom, smrdlavý, sme išli vlastne do školy, lebo však ja som sa veľmi nechcel z tej 2-stupňovej vode sprchovať a doma sme mali tak nulu, vieš, že to bolo príklad cez zimu, hej, a v lete sme tam mali možno 10 stupňov, čiže to bolo super. Taký kamenný dom, vieš, bolo, že tak v lete si mal tak chladno, ale zime to bol zatres, no. Zime to bol masaker, lebo raz boli peniaze, potom neboli, ale keď neboli peniaze, ja viem, že veľa ľudí aj odo mňa starších, ale stále prišiel domov, mal nejaké teplo alebo mal nejakú večeru, ale my sme prišli domov a proste sme mali nulu. Proste normálne nulu si mal na teplomery. Vonka bolo minus 25, lebo vtedy boli také zimy, neboli ako teraz. A teraz si predstav, že ty chováš kone 2 hodiny, prídeš domov a v tej ľadovej, ako keby si teraz išiel na jazero, čo sa chodím aj ja kúpať teraz, ale v takej si ja doma aj sprchoval, tá voda nebola vôbec, ani tie trúbky, všetko boli teda studené. Takže ty sa sprchoval, že úplne žľadovou vodou. Ako tak, len tak narýchlo, šampón si dal, tu si dal šampón a teď ti doma zliezol, tie mi dal neudržať. No. Prvé si som musel hlavu a tým, čo ti ostalo na hlave, tak si sa musel utrieť, lebo proste ten šampón ti neudržal doma aj na tele. Tak, no. Takže sme sa osprchovali, išli do školy, že ozaj, že akože masaker, čo sa týka tohto, že na to, že aký bol dobrý človek a všetko otec, tak... Ale vychoval nás, nie? Vychoval nás, že akože dneska sa nemusíme báť. Akože takto, tak jasné, akože to bola iná doba tedy trošku, vieš, taká stará škola na dedine, vieš, čiže taký to bolo bežné, akože tu v takýchto mestách, kvázi myslím si, že takýmto štýlom sa nevychovalo a hlavne na farme musí byť disciplína, poriadok. To muselo byť vždy. Takže on bol takisto vychovaný ešte predtým, vieš, tvrdo, ešte možno tvrdšie, čiže určite. To vlastne sa preniesie potom. Ste teraz chlapi, ktorí sa viete postarať, ste, vieš, proste tvrdí, máte za sebou niečo a pripravil vás ako keby na život, No určite, keď skoro odišiel, tak... Teraz nás v podstate ako keby, vieš, no mňa konkrétne nevie v podstate ako keby nič prekvapiť, nič ako poviem príklad extrémne veľmi uraziť, nevie ma v podstate na nič dole, vieš. My koľkokrát, ja som mal som rodinu, malý sa mi narodil, bolo veľa ako keby problémov, že na to brala tak, že čo ideme robiť a čo bude a tak a ja, čo si nerieš to vôbec. Toto nie sú problémy reálne. Tak keď nie sú peniaze, zarobíš peniaze, nie? Keď není to, tak si to kúpiš. Keď nekúpiš, tak to prežiješ bez toho. Nikdy sme ako keby nemali...
ja to dneska vidím, že presne ten luxus, ako ktorý sme nemali my, ako deti, tak to chcem dať svojim deťom. A my sme v podstate, vravím, že keď sme sa pobili, on má príklad kúka nádobou, čo je kondla, normálne kondla, tak má železnou, tak ma bachol do chrbtice, ja som prišiel, vieš, oddych, klakol som si na zem, začal som plakať, ocino prišiel, že čo sa stalo, vravím, Štívo ma zbil, vieš, rovno si ho natrel? Rovno som ho natrel, však jasné, ocino potom ho natrel tiež, pekne. Ja som dostal riadne vtedy. A tak, že ocino zatiaľ do rohu, ako potkaná. Ja som dostal a bil ho, pestiami, za uchami. Ale počuť, mňa tak bil, že Ondrej už reval. A že prosím, aby ho nebil, ale to som nemyslel, že až to ho zbije. A už mal jedné šťastie, že padol do sena, že nepadol niekde na niečo tvrdé, alebo na vidli. Kvôli tomu, lebo Ondrej je od malička chorý na srdce. A mal, že on nemal ani žiť. Ty mi povedz, že robil si v rovnakej firme ako ja. No inak to... Z rovnakej firmy, z rovnakého kraja. Tak povedz voľaký taký najhorší zážitok, čo si mal možno. Najhorší, akože čo také... Bolo veľa asi, hej, veľa strašne, akože to sám vieš, aké to je. Inak ja som sa chcel spýtať, ty si kedy skončil so strážením? Kedy som skončil taký tam? Rok, ja som skončil tam 2019. No presne, tak som dobre vravel. Pol roka alebo rok cca ja som nastupoval, keď ty si už končil, tak ja som začínal. Tak, ja už som tam bol veterán. Ty si už bol dlho tam, to je jasné, jasné. Ale tak akože, čo sa týka bitky, alebo tak najhoršie, tak klasika, že proste ideš cez parky, alebo tak. Ale čo sa mi stalo, že už keď som bol aj takýto vyzrelý a tak, nejakých, ja neviem, pol roka dozadu, čo je dosť taká doba už, že blízko sem. Bolo dobre, čo bolo, vieš, 2020, 2019, to bolo jasné, vtedy sa furt hasili ľudia, ale potom kľud, tak idem cez parket, a takí chlapci, takí 5 tam boli a išiel a drgol do mňa, vieš, a ja pozerám, lebo mám som aj pásku, aj tričko a tak, pravím, že čo robíš, reku, a on, môže nadať, alebo tak? Môže, jasné. No dobre, tak išiel som, strčil do mňa, že čo robíš, a on, chod do piči, ty kokot. A ja pozerám na ňo a hneď ten kolega ostal prekvapený, lebo si mi to, vieš, u nás šťajanci mi to nepovedal, takto nikto sa nerozprával, vieš, nie, že musí byť dôležité, ale tým, že som v pohode, že s nikým nechcem ani konflikt, ani nič. Kokso, no jasné, že ja hneď som ho zdrapil, vyhodil som ho vonka, takto som ho zodvihol nejakých 60 kg mal chalanisko, tak som ho chytil, zahodil som až ozaj, že od boxov až k baru, čo máš nejakých 6 metrov. Všetkých 4, 5 ľudí som vyhodil za 5 minút von a ja som, že to tam skončí, vieš. No a hneď, on ako som vyšiel vonka, dobre, idem preč. A on hneď úplne ako taký barán sa tam tak som strelil také závko chudák, zaspal, ale ozaj, že úplne vykočený, že nevedel, že čo. A jo, iba kamarát, že počul, ja som nech z princípu som strelil aj jemu lavačkou. Koľko za obidvaja padli. Dobre, už potom tretí mi nadal, že ty skurvísi, ale utekám preč. A ja vravím, že káme, som Matej to, ja neutekám. Matej to? Ja som neutekal. Že ty si bež, kde chceš, reku, to zase, dobre, 50 minút som zabehol, skoro som infarkt dostal a potom som si povedal, že posledný krát som ja za niekým utekal, lebo ak ma chce niekto zbiť, čakám na jednom mieste, dovidenia. Ale aj v ministri som mal také zážitky, že boli sme v boxe, hej, a nechceli chalani výjsť, úplne už našňupaní, hej, pozeráme s Tomášom, vieš, sme pozerali z druhej strany, že čo, tak sa tam handrklo, ale nevie čo, ty kokso, tak Tomáš, ja reku, choď pozrieť. Tak idem tam, a SBS-kár aj za ucho. Ale ty si skončil, tak už tam boli niektoré také SBS-káre, že vieš, strelil mu za ucho a ja, ty koto, čo si spravil? Z tých boxov sa už hore som ho ťahal dolu tými schodami, počuj. A iš také šupy vonka, potom na chalani už sa ukludní, počuje, dopleskaní chlapci reálne, že na zemi úplne, že KO. A ja už všetko ma bolo lakť a chalani, že už počuj, že už stačilo, dobre, tak ideme ku dverám a zrazu. Môže mi znú úplne do feťanej, kámo, aj vrajme, ty zombík, reku, vypadne sa to preč. Kámo, že my sme sa tak pobili, že ja som myslel, že on nepostaví sa 2 dní. A úplne ako zombík, vieš, do feťanej riadne. Jasné, takže čo sa týka bitiek, takých to bolo veľa, hej. Ale takže najhorší zážitok, čo som mal, akože čo som sa už aj troška, že som rozmýšľal, že čo a ako, tak normálne vyťahol týpek pištol v Štiavnici pred Pražovňou a nejaký konflikt mal vnútri a niekto mu dal šajbu, tak proste rozkrvavený. Ja som bol vonka, ja som ešte v tej si išiel brať kebab a ja som tady akorát prechádzal. A on šajbu, že čo? Počkaj, za chvíľu som tu, niekto dal šupu a ja vieš, že za chvíľu som tu, tak som rátal, že ako všetci, že príde s niekým a dobre, tak pokecajú zase, lebo to väčšinou tak bývalo, všetci sú frajeri, ale potom sa stretnú a žiadna bitka, iba sa strkajú ako futbalisti. Takže
Takže ja, ale už potom som išiel vonka, že nejaký prúster mi vravel, tak vyjde von a ono má do vzduchu také šupy, to strieľa doma, tak koks, tak hej, policajt to vie, že toto, že prišli. To nie je sranda. A potom ho zbalili, že toto už je akože dosť, akože. Ale ešte taká vtipná príhoda, sorry. My dvaja stojíme vonku a prišiel týpek, hovorí za mnou, že keby si nemal tento mondúr na sebe, túto vestu, tak ťa to rozštípem. Ja, Tebe povedal? hej, mne. Tak to prajem. Ja z To bola stavka? ničoho nič. A ja vrajím, že kamo, že tebe čo je, že nájme, nie? On, že kam, zabil by som ťa, keby si nemal vestu. A iba takto. Už nemám. Kámo, otočka a šprinty. Ja vrajím, že jebem na ňa, ten Tomáš, 2 metre sa rozbol, ja vrajím, že Vlasto, že to nemôžeme nehať tak, vieš. Ja vrajím, toto mi nemusíš hovoriť dvakrát. Vieš, kde sme ho chytili? Dole pri Kruháči, pri Európe. Čiže musel som bežať celé parkovisko, potom je tá rampa a ešte dole celý kopec a tam, jak bežal, počúvaj ako, bežal dole kopcom, Taký nasratý už, keď ku Kruháču, reperské rifle mal, spadli mu rifle po kolena, zamotali sa mu nohy, spadol. Kamo, ja som fakt bol, že šprinter, ja som bol rýchly, nevedel som dobehnúť. Chvála Bohu, spadli mu rifle a ostatné už je minulosť. No to je Už ale neviem pokračovať, ale hovorím, že tiež som došiel za ním a že najprv som rozdýchal, kým som došiel, lebo to bol šprint v adrenalíne, v afekte a potom, keď som sa rozdýchal, on kým si natiaľ rifle, tak už potom som ho Ale to, Pozdravil. ale toto je akože ozaj, že to je masaker, lebo sa to nezdá, ale ty si ešte zabehol dobre, ale tak ja som mal, keď som to bol po roke takých 120 kg, vieš, takže sa mi nechcel, ale ozaj zabehol som aj ja dobrý šprint, ale tých 70 metrov potom už, že bolo vybavené, ale toto som ešte sa rýchlo z tej, že raz som mal tiež takú potičku, že ty vieš, aké to je, že keď sa šúpne na nos a tak, ale že veľa ľudí, keď dostane pecku na nos, že dobre, nie na zápase, ale že vonka, tak je hneď taký, že sa tak ono. Ja počuť, ja som raz mal, tu máme jazvu, ja som raz dostal boxerom takú šupu, hneď rozkrvavilo ma, slzili mi oči, počuť, ale ja som dostal taký amok, že som prvé rozhasil chlapca, úplne, že rozhasil, až potom som plakal, no hodinu a pol som plakal stále, lebo ma podal nos, krvavý som plakal na zabíjačke, ale že koľko ľudí vie, že dostane šupu, a aj v meste, ja som to zažil, tisíckrát na dverách, ty dostaneš šupu na nos a oni. A už sú vybavení, kámo, jasné, vieš, ale že iba to som chcel, že tá tvrdosť nás je taká, že ja som dostal šupu, mňa preplo, až že rozhasiť, To isté by som robil úplne ja. To od krvi som bol ako prasa a až potom som plakal, ale plakal som hodinu a pol, jak magor, lebo to bolo reálne. Ja som robil 2-krát na SBS-ku a 2-krát som sa pobil, však? No to je chore. Ale tak ty nemôžeš robiť. A ja som, a ja som bol, a teraz robili sme so Števom Pražom, ja to som mal týždeň pred svadbou. A 70 kg mal ty kokos. A 70 kg a proste tam prišli nejakí feťáci. Neviem, čo sa tam stalo. A teraz Števo zrazu išiel akože medzi strašne veľa ľudí bolo v tej Pražke. Ozaj, že plná Pražka, ja poviem, 100-200 ľudí tam bolo v tom, vieš, Pražke, bol si nepražil niekedy. A to 2020 bolo, takže to bolo veľa ľudí. No, 2020, hej. A kokos len zrazu nejaká bitka a Števo sa len pozrel, že čo je taká mastinica na kope a ja jedno feťka pod krkom, druhého som bil do rebier, bral som ho za hlavu, ďalšou som kopal do riti a bral som troch státo preč. Lebo ja som bol a taký... tento prišiel a tento prišiel iba, to čo? Pozor! A kopal ľudí dole schodmi a ja si pere. Chlop na mne, že čo robím a potom mi kopal dole a on, ja som si len bundu zabudol, čo si zabudol, ples do kopačka na stole. Ide o to, že on, ja som SBS-ka taký bol, že ľudia mi aj dávali peniaze, lebo som bol dobrý, nikdy som nerobil, vieš, nezačal som len tak. Alebo keď bola bitka, tak som vždy slovne riešil. A Ondreja som zobral 2-krát robiť a Ondrej mal v tej 70 kg, akože dobré, akože on, vieš, veľa ľudí ho vidí teraz tak, tento rok minulý, teda ako sa teraz vypasil, ale to je za minulý rok, lebo my sme začali točiť a proste mali sme toho strašne veľa, ale Ondrej bol predtým dosť našlapaný chalán, že šlachovitý a kondičku mal takú, že keď sme boli na tréningu, že po hodine, my sme boli mŕtvi a on ešte našviadol po hodinu, ale to je iba bokom, to také narýchlo, ale tak ja idem a iba tak pozerám, ja som bol taký vždy, že rád som sa prechádzal, aj Vinny to bol vždy chodec, že som sa prechádzal, vieš, že, tak nie vždy. To ja som robil tiež s Tomášom. Hej, no a ja som bol prvé, keď som začínal na výpke a na bráne, alebo tam treba dutých a veľkých, a nie zo srandy, a potom som s Tomášom prechádzal, ale tam som bol, tak som sa prechádzal po klube a zrazu hasenica, ty kokso. Fraňš do riti, tak keď som tam prišiel, koľko tam fialoví chlapci traja, koľko tam 60 kg a traja nové mŕtvi, tak už som musel oddelovať od nich, neviem čo, no ale v tom začal aj mne niečo vypadať, vieš, a ja dlho nič a v tom, a zrazu mňa prepne amok. No a už, a ideš aj Divon, a on že, ideš aj Divon. Ideš aj ty, aj DJ. A zrazu všetci von. A aj ty vypadni von, a ja robím.
A ja sa hneď červenám. Mám nejakú zálohu. Ja keď chytím nervy, hneď som červený. Ja mám nejakú zálohu. Že ja som tvoj brat. Ja robím, kto vyplatí? Ja robím s tebou, ja som tvoj brat. Aj ty toto. Vypadne ti do piči, nezaujímaš. A vrám, mama nevolá, mami som volal, že nie, robím srandu. No dobre, kámo, bolo veľa zážitkov, však to je takto v tom kraji. Keď sa pýtam na toto, tak veľa. Akože. V tom kraji divokom. A teraz poďme ešte k tomu dneska, čo sa vlastne stalo. Mal si dohodnutý zápas z Fight Night Challenge, budeš mať vlastne premiéru vo Fight Night Challenge, budeš mať ako keby za mňa najťažšieho súpera, ktorého si mohol dostať, lebo akože z influencerov, z známych ľudí a tak ďalej, mohol si kľudne mať voľakého takého ako Joe Trendy, voľaký vtipkár, alebo Jovinečko, alebo takýto niekto z tejto branže, vieš, ktorý voľaký je športovec, ale nie je teraz voľaký, že má 89 zápasov. Flexo, síce jeho štýl vyzerá tak divne, ale je nepríjemný. On vyhráva tie zápasy, hej. Čiže nemôže to byť tak, že voľak kto povie, že nevie boxovať, lebo nemôže vyhrať 7 zápasov, keď nevieš boxovať. A malo proti sebe aj športovcov, čiže to bude akože pre teba podľa mňa dobrá výzva. Hlava. Takže, ale viem, že si pripravený, že sa pripravíš, máš super tým za sebou, chalanov, ale povedz mi ty k tomu, že ako hodnotíš teraz tú tlačovku? Bolo to prvýkrát, nebol si zvyknutý na to, iné keď sa točia videá, ako keby bol aký content, a iné keď prídeš zrazu kamery, zrazu 6 bojovníkov, že je tam aj trošku adrenálny rešpekt, stres. Ale aj to, že sa nechceš ukázať, vieš? Aj to. A vieš, nechceš byť taký, ja to že... tak začnem asi možno od konca hneď, že však jasné, že som tam mal stres, lebo že mne nešlo vôbec o toho mentála zaostalého a mne išlo skôr o to, že tam Attila Vek sedí, že tam Spable sedí, Mickey, vieš, že tam sedia ľudia, ktorí v podstate sú topka vo svojej oblasti, či v tajskom boxe, či boxe, či v MMA a v podstate vedľa nich sedíš. Teraz ich prvýkrát v živote vidíš, akurát máš toho dementora vedľa seba, ktorý na teba vlastne kýdá a chceš a hlavne ja mám zase úplne inú základní ľudí v rámci vybavenka. Mňa nesledujú proste mladí zaostalí ľudia alebo bez práce alebo nejakí feťáci, ale mňa proste nasledujú ľudia firmy a veľké firmy, ktorými máme spolupráce. Ja zase nemôžem byť úplne mentálne zaostalý, ako na jeho úroveň sa ponížiť. Hlavne mňa v živote nemôže tak vnútorne uraziť taký od človeka, ako je on. Takže priatelia, máme za sebou celý ďalší diel, celú necenzurovanú časť si môžete pozrieť na herohero.co/premlčané a skrátenú verziu budete mať zadarmo na YouTube. Kto má rád takýto rozvoj a páči sa mu to, nech si to pozerá, kto nie, tak majte sa pekne. Hlavný zápas. On povie, aký mám hlas? Je to skratke. 15 rokov, že spolu s Tajtami už som bol riešený. Spravil salto a niečo mi chcel povedať, ako sa zbíral zo zeme. Druhú a dobre. Stará škola. Tabu som strhol proste pred hodinou, aby sme sa nemuseli učiť. Ja som robil dvakrát na SBS-ku a dvakrát som sa pobil, však? Zápas z Fight Night Challenge. Mňa v živote nemôže tak vnútorne uraziť taký od človeka, ako je on. Názov, že vybavenko. Že... Dám ti na hlavu vybavenko. Koľko chodí na účet? No. Vtedy to bolo... No. A teraz tu je... Toto je Ozempik. Na prvom mieste je Šimi. A dal by som sa s Zuliakom dokopy.